Čaute, moje meno je Miňo a vítam vás u nového videa. Tentokrát to bude po dlhšej pauze ďalšie videjko z Pokémon otváračky. Chcem sa vám najskôr ospravedlniť, že som mal dlhšiu pauzu, ale v poslednom videjku som to spomínal, takže ak ste nevedeli to, tak neviete, ale ak áno, tak určite viete, ale som späť v plnej sile. A dneska si tu otvoríme tento prvý produkt k 30. výročiu Pokémonov. Je tu krásna promokartička Pikachua, krásny coin a 3 balíčky z nových setov. 2x Phantasmal Flames a 1x Mega Evolution. Tak ja sa do toho rovno pustím. Dúfam, že sa vám nové videjko po dlhšej pauze bude páčiť. Tak. Máme tu krásny coin, ten je naozaj nádherný. Potom tu máme túto krásnu promokartu Pikachua so stampom. Toho si rovno dáme do slívy. A ten pôjde rovno aj do toploaderu, lebo je to drahá karta. Krásny Pikachu. A máme tu 3 balíčky. 2x Phantasmal Flames a 1x Mega Evolution. Tak, začneme najskôr Mega Evolutionom a Phantasmal si dáme nakoniec. Takže prvý balíček. Určite mi môžete napísať do komentárov, či vám moje otváračky chýbali. Určite budem po tejto dlhšej pauze rád za každý like, odber a komentárik. Tak, ideme na to. Energia, Ralts, Stafful, Sizzlipede, Sandslash, Garganacl, Mega Signal, Shedinja, Groudon, Reverse Holo. A je tu prvý hitík a to máme Steelixa AR a za tým už iba holo. Ale to nevadí, máme tu prvý hitík z tohto boxiku, krásny Steelix. Tak a ideme na Phantasmal Flames, kde v tomto sete sa nachádza krásny Mega Charizard v SIR-ku. Ten keby nám dneska padol, tak by to bola riadna bomba. Určite môžete napísať, či ste získali nejaké výhnové kartičky do zbierky, alebo ako sa vám počas tejto pauzy darí. Viem, čo sa deje teraz ohľadom Pokémonov, bol som pri tom furt a ešte ak ma nesledujete na Instagrame, tak ma tam môžete začať sledovať. Tam som dával aj nejaké novinky, nejaké informácie a tak, keď som mal túto pauzu. Tak, ideme na ďalšiu kartičku, Reverse Holo a Moltres Holo. Tak, ideme na posledný balíček Phantasmal Flames s artom Charizarda. Tak dúfam, že tu ten Charizard bude.
na to. Takže Energia, Karvaňa, Jamper, Vibrava, Bramblin, Archaludon, Mamosvine, Meloetta, krásny Charmander, Reverse Holo a Togedemaru Reverse Holo a v poslednom balíčku nebolo nič, ale ja si myslím, že z 3 balíčkov krásne AR-ko padlo a ešte aj máme tohto Pikachua. Tak ja dúfam, že táto otváračka po dlhšom čase sa vám páčila. Ak áno, budem rád za každý like, odber a komentárik. Určite ma sledujte na Instagrame, kto ma ešte nesledujete. A ja sa s vami lúčim a teším sa u nejakého nového videjka. Čau, čau.